Serus, máme Injustice 2, takže je môjho nového videa na hru Far Cry 4. Poviem vám niečo, čo vás možno šokuje, kurva. S tým sťahovanie hry sa dá pozastaviť, keď si chcete zahrať nejakú inú zo Steamu. To je ohľadom toho, čo som chcel všetko. OK, takže mimo natáčania. Som si dal ešte jeden závod, lenže to nebolo ohľadom toho, že som si mal vymeniť vozidlo. To bolo ohľadom toho, že som mal čo najrýchlejšie prejsť rôznymi, jak sa to volá, kurva, rôznymi krúžkami. A tak to proste dať. Takže u mňa a logické rozmýšľanie je fakt niečo úžasné. Minutko. Prvé pravidlo, keď natáčam. Furt mi musí niekto volať. Pretože niekto si zohnal moje číslo a vie, kedy ma má srať. To bezúčanie sa mi nepáči. Že je tu niekde osi U, perspektive včeli? Wow, celkom dobrý ľud. Nechcem. Hey, Mr. Chiffon. I found your latest design. The one that calls for rare dole. It looks good. That's what I love about you, Ajay. You don't pretend to have sartorial taste, unlike Min. But you've met him. So mercurial, always changing his mind. One day the suit is perfect, the next day it's not fit for a dog. One day you've got a suite at the palace, and the next those dogs are chasing you through the mountains. That's fashion, I suppose. Výborne. Každý tu hovorí, že má byť drsný, či je to pán Chiffon, či je to tá šupka, ktorú som stretol v tej filmovej agentúre. Ale konečne sa mi podarilo dať ten jeden závod, čo som mal prechádzať tými skurvenými checkpointmi na nejaký ten slušný čas. Čiže by som dostal striebro, čo mi je absolútne jedno, hlavne, že som to dal. A mám nový luxusný upgrade, ktorý fakt kurva stojí za to. Už to som nechcel. Dobrý deň, páni. Mám pre vás menšiu anketu. Ale no tá kurva. Čo to kurva? Počkaj. Počkaj, kam odletel? Jaj, tu je ten slunojasko, že do piče, kam odletel? OK. Remíza. Kus mesa. Ako slon najbe do maličkého autička a zostane mi z neho akože iba kus. To ja dám reklamovať. Čo za nekvalitného slona ste mi to predali, buzeranti? Skurvej. Zatrest. OK. Dneska najskôr začnem, že budem oslobodzovať, no nie tábory, ale že si dám jednu pevnosť. Ty vole, to bude niečo otrasné. Kurva. To rádio je tak otravné, počkať. Ja si musím znižiť hlasitosť, ja furt na to zabudám, kurva. Že musím si znižiť hlasitosť.
Lebo keď potom pozerám to video, tak je ma tam tak na kokot počuť. Počkať. Jo. Pokračovať. Super. Je to zase potichu. A však šlager, nepočúvam kurvači, čo to tu púšťajú. Dobre, takže čo máme dneska na ideálnom lístku? Luk alebo kuša, ľudia, prosím vás. To bude jednoduché. Ja neviem, k čomu to prirovnať. Jak nasrať niekoho pomocou môjho provokovania. Ja neviem, čo mám uloviť. Kto tu robí bordel? Si to ty? Si to ty? Hovado! A nehovorte mi, kurva, že... to nebol on, že... Jej! Že mi za to koža absolútne na piču. Že mi je absolútne k hovnu. A je to koža z... doula. A to sa nám hodí podľa mňa. Na nejakú vesičku. Čo mám uloviť? Ten posyk, keď si pichnem inekciu, ani neviem ako. A teraz rozmýšľam. Počkať. Aha. Aha, jasné. Lovecká injekcia. Stále som nepobral, že na čo mi to kurva je. Počkaj, že by ma zvieratá nepočuli? No pokiaľ iba kvôli tomu, tak tú injekciu som si vyrábal absolútne na kokot. Počka, ja asi niečo vidím. Ja som asi niečo našiel. Stačí iba otvoriť oči. Do piče! Ne, ne! A kurva! To je super, že je zlá zbraň, ale jak sýpnem! Ne! Jak môže na mňa takto skočiť, kurva? Čo to je? Ne! Návnada, tam máš mesko. Choď za tým mesom zasratým! Za tou návnadou zasratou. A ty o tom ešte nevieš, že je to návnada. Ty zmrt! No, papaj. Tá moja nepresná strelba ma raz zabije, ale to... Do piče! Dobre, už asi píšel na to, že to bola skupená návnada. Jaj! Môžem naliesť to veľkého tlačítka mezerníku. Ťukať nejak kokot, malé tlačítko C-čka. Proste malé zasraté tlačítko C-čka a to ti... Jebem. A nehovorte mi, že... Dobre. Pokus číslo 2. Vieš, to ešte bude, keď budem loviť jedného zasretého medojeda. Jaj. Ne. Jaká sita. A už idem na pomoc. Do piče. No. No tak si tá... Asi nepomôžem. Chcipni! Dopi! Ono to... Počkaj, ne! Ani za piču!
Ne! Vypadne. Vypadni... Prečo? Cíti ma? Nemáš ma cítiť, či? Prosím, prosím, prosím. Máme to! To psač... Daj mi to. Daj mi tu... No ja vlastne najtrovku nemám. Fakt. Dobre, keď sa vrátim naspäť, nesmiem si zabudnúť vymeniť najtrovku za luk. A počkať, čo mám na dovednosti? Hovno. A to potrebujem 3 a mám 2. Výborne. A kde máme najbližšiu... Jak sa volá? Pevnosť. Takže... Tuto je môj... No vlastne... Galeov dom. Počkaj, môžem tam ísť... Rýchlym si cestovaním. Veľmi ťažké, no tak si chodte do piče. Počkať, kde mi to písalo, že je veľmi ťažké? Ja hneď na začiatku. Ja som žiadnu pevnosť nerobil, alebo si to aspoň nepamätám, kurva. Veľmi ťažké, veľmi ťažké. Dobre. Najskôr... Dojdem si po zbranie. A potom si dám veľmi ťažkú pevnosť, aby som vedel, ako ma tam roztračkujú na kusy. Taktika hodná mňa. Wow, nevypil som svoju vodu hneď na začiatku. Čo sa kurva so mnou deje? Môžem stále zabúdať, že to môžem rýchlo predať. Dobre. Kurva. OK, takže... Zbranie. Ne. Nájdrovka. Chcem si to dať na miesto luku. A nájdrovku si chcem upraviť... Počkať. Áno, to čo je najdrahšie, to je najkvalitnejšie. Krása. A ešte, ja na to už nemám peniaze. Sorry. Co si chcel kúpiť, jak sa to volá tá pičovina? Ja aj lekárničky, lebo žiadne kurva nemám. To je fakt vriti, to je fakt vriti. Takže pevnosť je tu. Takže ideme tam. Not like the rest of the army. They're faster, deadlier. Pomôž si sám. Deadlier. Ako v realite takéto nie som, ja by som bol veľmi rád, lenže na to nemám čas, sorry. Dobre, mám na to čas, ale nechcem sa mi to vôbec riešiť. Popravde, čo mne sa chce riešiť, okej. Okay. Ja fakt dúfam, že tu nepríde za mnou nejaké milé zvieratko, ktoré ma tu bude chcieť rozstrieľať absolútne na sračky. OK. Takže niekde sa zachytiť? Hore? Hoci kde, kurva? Dobre, tak... tuto bude asi niekto žiť. A kurva. Ja padám, ja som to jebol, niečo nevidel. Nevidel som žiadne drogy, žiadny obchod s drogami, OK? Si zelený list, že? Som farboslepý, sorry. OK. Počka, nesmie to dojebať, kurva.
Je za mnou, že je. Kde je? No tak, kurva, som slepý, alebo... Aha, tu je, už ide, už ide. Poď ty, kurva. Máme spolu nevybavené účty. 1v1, 1v1. Ne. Kurva! Okej, okay, no tak možno ma tá konvoj zrazila, ale to neznamená, že som absolútne dopadol ako najväčšia sračka. Ticho! OK, takže... Bohužiaľ nedostal, lebo som absolútny kokot. A myslím si, že absolútne logické ísť proti konvoji, ani tak nie, že rozbehnutý, ale stať tam typu... Ona ma nezrazí, nemá na to gule. No, tak bohužiaľ má. Kurva. Počkaj, mám všetko, čo chcem. Wow! Za 300k. Čo? Počkaj, nie. Ak chcem rýchly predanie, predať kože. Kože sa mi môžu hocikedy hodiť, okej? Okay? Môžem sa na maximum. A ktorými skurvenými dverami mám vyjsť? No prísam piču, ja som sle... Aha! Ozaj vlastne, akú schopnosť som si to odomkol? Počkať. Likvidácia vozidla. Zaraďte sa vedľa nepriateľského vozidla a stiskom F zabijete vodiča a pasažiera vpredu. To akože mám ísť autom vedľa auta, alebo ma... Môžem len tak okolo neho stať a vyťahnuť ho stať, ale keď ide... Ale som to tak moc nepochopil. Jo. Takže uvidíme sa tam. Toto nekomentujem. Prečo, keď sa chcem dostať iba k tej zasratej pevnosti, najskôr ma prevoj, teraz sa ma prepadnú zasratí kirátsky vojaci a ja mám náhodou auto s gulometom a to auto zastaví vedľa mňa a ja to auto rozstrieľam, že vybuchne a potom zabije aj mňa. Jo! Ja sa k tej zasratej pevnosti dneska kurva nedostanem. Dobre, tretí a posledný zasratý pokus, lebo to sa fakt kurva dneska nikam nedostanem. To nie je ani vtipné, to je skoro kurva smutné. Aby som sa nedostal na jedno zasraté miesto, ktoré nie je odo mňa možno ani... Koľko metrov? Ktoré nie je odo mňa ani pol kilometra. Toto fakt nie je možné. Ako niektorí ľudia ma vysmievajú, niektorým sa chce plakať, ale ty kokos, toto už fakt nie je možné. Výborne. O! O! To bolo tak luxusné. Až keď to nie je jak v GTAčku proste. Kur... Kam ide? Dosť.
Ja už na to nemám, ja na toto fakt už nemám nervy. By the way, neviem, jak sa využíva vážne tá schopnosť, ťukal som F-ku, ale nič to neurobilo. A fakt by ma zaujímala jedna vec. Veď preto. Že prečo mi laglo Far Cry 4. OK. Ja na to slovy nejdem, ja už to jebem. Ja pôjdem iba opatrne. Štvorkolka ma tam doveze. A ostatné je už iba na mne. Počkaj, stop. Nehovorte mi, že ma niečo zajebe iba kvôli tomu, že si pôjdem odstrihnúť, respektíve odseknúť zasratý zelený listok na injekciu, okej? Nemám k tomu čo povedať. Jo? Wow. Mám jednu injekciu na liečenie. To sa mi dúfam fakt hodí. Pevnosť. Pevnosti sú tvrdobránenými stanoviskami, na ktorých je viac vojakov a lepšia obrana. Posvíte kamaráta do kooperatívnej hry a pevnosť dobíte spoločne. Prípadne môžete použiť žoldnierske žetóny pri volaní záloh a vyrovnaní šanci. Ľudia, keď toto dám na prvý pokus. 20 lajkov na tomto videu. Robím si piču hneď, ak tam vôjdem, tak už hneď prvá hetka je po mne. Na čo sa... Deplauerová pevnosť je oslabená. No dobre, táto pevnosť je oslabená, ale... Do piče! Takže tu je jeden snajper. A pokiaľ sa mi ho trafí, podarí trafiť. Budem najšťastnejší človek na svete. Zmizni! Napíš skurvene. Opatrne. A kurva. Á, dobre. Prvý snajper vybavený. Druhý. To mi hovoríte, že tam bol iba jeden snajper, lebo to bude fakt trápne. Zatiaľ nikto nič nevedieť. Počkať! Ako mohol by som dať mini na auto, z toho auta vyskočiť, odpáliť auto a možno by som niekoho zabil. Né, to fungovať nebude. Né. Nie. Áno. Takže to na stealth nedám. Ako na stealth by to bolo lepšie a dalo by sa to s tým lepšie spraviť veci, ale kurva. No tak toto bude absolútna pičovina. To si idem po smrť. Ne. On ma išiel skoro vidieť, ale ja neviem skadiaľ, kurva. A počkaj, skadiaľ ma... Do piče. Toto nechcem. Ne! Nemyslíš si, kurva, že tu budeš robiť ešte poplachy, okej? Okay? Ideme sa zahrať na vadí, nevadí. Takže... Do piče, ale fakt, kam išli? Počkaj, nie, že kam išli, ale... Lepšia otázka je... Kam s tým mám mieriť? Tak už o mne vedia. Krása. Thank you.
Toto nedám, to nedám, ani za piču. Mám taký blbý pocit, že neviem kam išiel, kurva. Sorry, Punťo, ale sereš ma. A do piča. Dobre, tak toto nebol absolútne najlogickejší nápad, ktorý ma mohol navrhnúť výsť na väžu a zostiať tam všetkým minometom. To bol trošku jebnutý nápad. to nie, že myslím, ale že viem, že to bol jebnutý nápad. Dobre. Pokus číslo 2. Bude to absolútny stealth. Počkať. Áno, zrazu sú tu tí, ktorí sem išli, tie armádni radisti, a už sú tu hneď mŕtvi. To je fakt úžasné. Ne, pokoľa nebude. Ale po mne bude určite, kurva. Dobre. Skadial. Skadial, zavolali ten skurvený popol. Dobre. Dobre. Už som kľudný. Som krotký ako barano. OK. Posledný skúvený tretí pokus a idem na nejakú misiu. Čo? Čo tam mi ukazovalo to E? Počkať. Ne. Ne. Späť. Takže. Výborne. Výborne. A poďte, kokoti. Ha, ha, ha. No poďte, čuráci. V plnej kráse. V plnej kráse. A kurva. Ne. Počkajte, počkajte. Ja to mám, ja to mám. Stač to. Ne, jebem to, Serus, čau, jebem to, Longinus, idem za tebou, lebo toto fakt, čo predvádzam, to sa nedá nijak inak popísať, ako lama, čurák, bez skúsenosti, debil, ktorý si myslí, že dá pevnosť s ťažkou obťažnosťou, s veľmi ťažkou obťažnosťou, absolútne easy, že I don't fucking care, mám ťa absolútne v piči, že to dá absolútne jednoducho. No Longinus, čo máš pre mňa? AJ, if any man has an ear, let him hear. Revelation 13:9. I am preparing my sermons. That's a lot of sermons. All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there is another lost sheep to track down. Locate him
follow him and bring back what you find. Jasné. Fakt. Fakt. Jo. Co mám v peči? Poď. Ani mi nepovedali, že ho mám kurva prenasledovať na lodi. Ja môžem ísť do piče. Poď, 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 rýchle, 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 kurva, kurva. To nestíham. Prečo to stíham? A potom by ma odhalil. Kurva. Pekne v kľude. Neutečie. Vlastne môže utiecť, kurva, čo to melem. Stop, pomaličky. Ne. Nepoznám vás do všetko. Dúfam. Musím ho opatrne sledovať, kam sa ide vojebať. Veď som chcel povedať traktorom. Ľudia, ja zabudám, ako sa hovorí niektoré vozidlá. Dobre, motorové vozidlo, to môžem nazvať, okej? Okay? Tak toto bolo stupidné. Rýchle okradni ho. AJ, ty koko, spolupráca s tebou jak oné. Spolupracovať s niekým iným. Moja autorita, vieťa. Už ma ale fakt kurva začína srať. Dobre. Jebem vás. Nemyslím si. Rýchle, rýchle. Žuvačka. Ja som sa sem jebal kvôli žuvačke. Ľudia, dohodneme sa na jednej veci. Vy sa ma nedotknete, ja vás možno nezabijem. Dobre, dáme si druhú dohodu. Vy ma nezabijete a ja sa nebudem hnevať. Dobre, alebo iná dohoda, ja zdrhám, lebo ma to ešte zaneží. Počkať. Ten ťažko dnes nebol pašerák. No tak to je fakt úžasné. A kurva, a kurva! Vymento, vymento, ty... Dobre, chcel som to vymeniť na... najtorovku, ale... OK. Kurva, sa musím vyliečiť. Ja, to je iba kľúčko z kríši. Ja neskôr, že už mi zaznie tá trúba typu, že mi sa splnená. Znači, to by som chcel trošku veľa.
Oni... Počkať. On je mŕtvý. Počkať, nie. Tá zbraň ho znásilňuje. Skurvená nekrofilná zbraň do piče. Ty kokos, táto hra môže ponúknuť tak kurva všetko. Dobre, nič. Prečo mám taký pocit, že to... Ticho. To je všetko. Ale do piče. Kuk. Ja to ešte aj mi... No tak som kokot. Veď preto kurva letecké dni. Som ti dal skore, okej? Okay? Bývajú v júni. Ako to mal byť headshot, ale... OK. Nemusíme sa stále vyhovárať na Ubisoft, aký je úžasný. Na skvelý, kurva. V respektíve ja, OK. A je... A vyhrali sme. Ja aj krávy vidím, ale ja skôr, že nejaký pláž je tam, že čo to kurva je. Uniknúť, ľudia, to je pohodička, si ma nikto ani nevšimne. Pôjdem absolútne bez toho, aby si ma vôbec nikto všimol. 4 náboje, no tak sme, som v piči, sorry ľudia, snaha tu bola. Počkaj, otázka, ktorá ma celkom sere, kadiaľ som kurva prišiel? Fakt? Dobre. Menšia ohňová show. Tak on to dostane do nohy a nič. Si mal letieť. Kurva. Do piče. Ja padám, sorry chlapci. Yeah! To ma bolo za neho, chlapci. Zoberte krvavý diamant na miesto učenia. Dajte mi loď. Skúter. Ja to nepreplávam, okej? Okay? Prečo mám taký pocit, že nemám nejak moc extra na výber? To pocit nebude. A loď sa mi nechce hľadať. V respektíve nejaké iné plavidlo. Inak by the way som zvedavý, kto bude hlavným hrdinom. Jak sa to volá kurva? Ja aj Far Cry 5, proste meno. A tak. Ako hlavného záporáka viem. Koho tam budem mať ako parťákov? Viem. Aké tam budú vozidlá? A proste to tam museli dať. Kombajn! Proste prejsť niekoho kombajnom v GTA San Andreas mi prišlo vtipné, keď som niekoho prešiel, ale keď som niekoho keď niekoho prejdem vo Far Cry 5 kombajnom. Ako faktom je, že mám na to peniaze a druhý fakt, že keby som to zapol na notebooku, tak mi pravdepodobne vybuchne pred ksichtom. Čiže by bolo aktuálne po mne, ale... Niekomu sa to môže páčiť. Tada. Jo, máme to. Jaký telefonát? Nič. OK, takže ideme na misiu Zlatej cesty.
Ja som tú pevnosť ešte aj oslabil! Ty vole, ja som strašná lama kurva. Počkaj, kde je tá skurvená zlatá steska? Steska? Ja chcem ísť sem. Predať pičoviny, doplniť si muníciu. A mohol by som už pobehať nejaké tie skurvené zvonice, lebo nové zbrane zadarmo sa mi nejak nedostávajú. A nehovor mi, že to je skríša, kde nemám obchod. Dobre, takú skríšu nemám. To mi je jedno. $53,000. A mám ešte dosť? Čo by som si kúpil? Počkať a nehovorte mi, že kurva si nemôžem kúpiť. Veď preto kurva. Jo! Ako fakt, ja si hovorím, že ma asi jebne, keď toto bude na YouTube sekať. Lebo teraz mi to ide ako celkom plynulúčko. Renderujem to, vidím jedné sekanie, ale to mi v Camtasii robí vždycky, čo nie je žiadne moc extra prekvapenie. A keď to dám na YouTube, jasné, že to laguje jak priebané. Čo ma nemá ani čo prekvapovať, okej? Okay? Takže ešte 5 minút. Dobre, úprimne, oplatí sa mi to? Ne. Počkať. Takže ako tu mám nejakú rýchlu misiu? Zásoby to ti jebem. OK. Prosím, nech to dám na stôl, lebo ja už sa na to fakt môžem vyjebať. Áno. Fakt úžasné popové pesničky Kiratu. Nie sú až také zlé, okej? Okay? Ty mystické... Oni tam rozprávajú aj po anglicky. Fúha. Ako celkom vyspelá krajina. Zeru skokoti. Prosím, nech s tým autom nejedu, oné. Poď, čelná zračka, čelná... Dobre. Sorry chlapci, ja opúšťam toto miesto, lebo... To dopadne veľmi zle. Sorry. Kurva. Ne. Ja som debil. Hovada. Dobre, úroveň mojho šoferovania sa nezlepšila, čo nie je vôbec prekvapivé. Lebo šoferovanie v GTAčku a vo Far Cry 3, 4 alebo v inom Far Cry je asi tak trošku viac iné, tak sa nedivím, že šoferujem jak oné. Jebnutý. Stop. Ne. Keďže... Áno, tu je snajper. Tu je útočný kokot. OK. A za ním je ďalší. Ja a likvidačka. Ne, s týmto nebudeme strieľať, to sa prezradím hneď, OK? Čo to kurva? Veď preto kurva. Vidia ma cez to alebo nie? Dobre, sa mi ich odhalilo. Čo je to za zasratého lakera? Kurva. A teraz spustia poplach, že hej. A tak nech sa chlapci nenudia. Ďakujem.
prežitie v prírode behind scenes. A kurva. Presne do krku, krása. Skoro. Čo? Jo! Neodhalený. Bez radaru, to je to najkrajšie, čo môžem vidieť. Wow, prvé a posledné. Prvé a posledné stanovisko, ktoré som oslobodil. Úplne na stel, bez odhalenia. Ja si budem plakať. Okay. Takže Pagan si toho musí všimnúť. Takže zo pár vecí ešte pred ukončením. Predať. Uplniť. Kurva, ne. Teraz mi to sekne. Pred koncom mi to... Dovednosti. Máme to. Nice. Koľko mám? Mám ešte jeden bodík. Ten si nechá... To si potom dám nejaký... Neviem čo iné, čo sa mi bude hodiť. Takže... Tu už by som to pekne ten video ukončil. Takže... Do popisu ako vždycky dám tie odkazy, ktoré mám aj na informačnej stránke, čiže ani neviem, na akú piču to tam vlastne dávam. A... Zajtra vyjde asi ďalší Far Cry. Počkaj. Toto bol taký jednutý nápad. Ja som odpalil iba výbušný súd, okej? Okay? No a do popisu dám svoju facebookovú stránku. Potom ostatné pičoviny. Takže... Ninja Sith 50 sa mi učí a Serus.